Obec Jamník už po druhýkrát zažiadala o finančnú podporu z programu rozvoja vidieka Osi 4 Líder. Tentokrát sa v obci zamerali na rekonštrukciu chodníka, vedúceho cez obec a na vyznačenie cyklotrasy. Zrealizovaný projekt s názvom Cykloturistická trasa Jamník Vyhliadka Račková dolina pozostáva z dvoch častí. Jedna časť je rekonštrukcia obecného chodníka popri štátnej komunikácii vedúcej do Liptovského Ondreja a druhá časť je vyznačenie cykloturistickej trasy. V rámci rekonštrukcie obecného chodníka bol tento pôvodný chodník odstranený a nahradený novým v dĺžke cirka 450 metrov. Začiatok úseku je pri kultúrnom dome a chodník ďalej smeruje až k bytovkám. Čo sa týka vyznačenia cykloturistickej trasy, tá je vyznačená od hranice s katastrálnym územím obce Potúreň cez kataster obce Jamník až do Račkovej doliny, kde by mala nadviazať na potatranskú cyklomagistrálu. Ako dlho prebiehala rekonštrukcia chodníka? Rekonštrukcia chodníka prebiehala zhruba 2,5 mesiaca. V 11. júla 2012 sme odovzdali stavenisko zhotoviteľovi. Rekonštrukciu chodníka vykonala firma Cestné stavby Liptovský Mikuláš. Dielo bolo odovzdané koncom septembra a do užívania bolo dané začiatkom októbra. Celková hodnota rekonštruovaného chodníka a vyznačenie cyklotrasy je vo výške 60 000 eur. Z toho obec sa podieľa spolufinancovaním vo výške 5%, čiže cirka 3 000 eur. V čom vidíte výhody, respektíve nevýhody predkladania projektových žiadostí prostredníctvom miestnej akčnej skupiny, teda organizácie, ktorá pôsobí na miestnej úrovni? Vidím v tom veľké výhody, pretože miestna akčná skupina Horný Liptov, ktorá pôsobí v Liptovskom Hrádku, je možnosť po vyhlásení výzvy konzultovať tieto pripravované projekty a tak sa nemôže stať, že projekt nie je spracovaný v súlade s integrovanou stratégiou Horného Liptova. Realizácia projektu Cykloturistická trasa Jamník – Vyhliadka Račková dolina je v súlade s integrovanou stratégiou rozvoja Horného Liptova, ktorá plánuje do roku 2015 vyznačiť v regióne Horného Liptova 300 km cyklotrás. V súčasnosti je vyznačených vyše 140 km a s ďalšími sa plánuje v najbližšom období. Pre televíziu Liptovský Hrádok Ingrid Pavlíková.